Ako môže hra Človečina pomôcť otvoriť rozhovor medzi tínedžerom a dospelým? Je to výborná hra a hlavne, ak na tie otázky odpovedá aj tínedžer, aj ten dospelý, lebo to úplne zrovnoprávne prináša to taký veľký prvok partnerstva, lebo obyčajne tie rozhovory s tínedžermi sú také, že dospelák sa vypytuje a tínedžer nejako s chuťou alebo nechuťou odpovedá. A tam je potom veľká mocenská nerovnováha, lebo ten dospelý má zrazu oveľa viac informácií o tom dieťati, než dieťa o dospelom. A takýto typ hry prináša veľké partnerstvo do toho vzťahu a vzájomné poznanie. A môže pomôcť budovať vzťah medzi dieťaťom a buddy dobrovoľníkom? Určite áno. To ani neuvažujem o tom, že by nie, pretože len to množstvo tém, že to možno, že by človeka ani nenapadlo o nejakých témach sa rozprávať a zároveň je to také bezpečné cez tú kartičku, že nie je to o tom, že by ten dospelý strašne chcel vyzvedať, ale máme tú kartičku s otázkou, tak sa na ňu pozrime. Takže je to také bezpečné prinášanie tém do toho buddy vzťahu. Keď ste videli prvé verzie kartičiek, čo vás na nich najviac zaujalo alebo prekvapilo? Najviac ma zaujalo to, že sú naozaj do hĺbky a že pokrývajú takú veľkú šírku tých, nechcem povedať, že problémov, ale oblastí životných, že aj priateľstvo, aj rodičovstvo, aj vízie do budúcnosti, aj možno prepracovanie minulosti, že naozaj je to veľká šírka. A som veľmi rada, že sú tam aj pozitívne otázky. Že nie sú tie kartičky vyslovene cielené len na to, poďme sa rozprávať o problémoch, lebo ak sa rozprávame len o problémoch, tak nemôžeme pracovať so svojimi zdrojmi, so svojou silou, ktorú získavame v tých pozitívnych zážitkoch.